Tak Filip, teraz ochutnáš tie najlepšie nedeľné rezne. Babi na lož. Prepáčte, ale ja mäso nejem. Nejete mäso? Nevadí. Máme pre vás širokú ponuku veggie produktov. Už tento týždeň biomandľový nápoj, liter za euro 9 centov a vegánske výrobky 200 gramov za euro 69. Viac veggie produktov nájdete v našom online letáku. Kaufland. Starý Kubo farmu mal, jaho, a na tej farme ženu mal, jaho. A tá farma s účtom zdarma investovať, sliepky chovať, keď zateká hypotéka. Traktor ber na úver, zaplatím pípnutím a to kura krákorá behá po dvore. Moja Veďka plače doma v komore. Čo? A ty prečo plačeš? Rozviela som hrniec mlieka. Nevadí, kravička nám znesie iné. Fiobanka vám padne do noty. U nás máte všetko na jednom dvore. Od bežného účtu až po investície. Fiobanka. Pre všetky pozemské radosti. Fio. Tu si ukážeme, ako by sme mohli optimalizovať segmentáciu trhu. Chceš byť inde? S radosťou! Nová tyčinka Joja v 4 príchutiach. To, že my v Bila sa v kvalite vyznáme, už veľmi dobre viete. A my veľmi dobre vieme, že vy sa vyznáte v cenách. Preto vám každý týždeň prinášame výhodné ponuky. Presvedčí vás o tom bravčové stehno bez kosti, kilogram za 4,29 € a slnečnicový olej Klaver liter za euro 25. Bila, v kvalite sa vyznáme. Dôvod, prečo je znova v bazéne? No predsa second-hand plavky od tvojho drobca. Predajom na Vintage sa život tvojich kúskov začína od znova. Nenosíš to? Predaj to. Ema má mamu. Mama má Emu. Ema má najanimátora. Mama má drink. Tato má pokoj. Teta nemá plavky, more nemá chybu a pohoda nemá konca. A na starostlivosť od Saturu nemá nikto. First Minute dovolenky za najvýhodnejšie konečné ceny a 2 deti úplne zadarmo. Satur. Bezstarostná dovolenka. Zlatý bažant už nie je to, čo býval. Ponovom je... Solíne nachmelený. Konečne horký. Počkať, veď je suchý január. Uctíte si ho 0,0, alebo si budete aj naďalej vychutnávať 12. So Zlatým bažantom máte na výber. Bez kompromisov. Zlatý bažant. Everest nie je len jeden. Len si spomente na tie vaše. Momenty, keď ste zvládli ťažkú skúšku, či rozbehli svoj prvý biznis. Keď ste sa nasťahovali do svojho. Konečne pozvali toho druhého na rande. Alebo keď ste si s rodinou užili vysnívanú dovolenku. Dobrý pocit však? Tak ako sme na ceste na Everest podporili prvú Slovenku, podporíme aj vás. Sme Slovenská sporiteľňa, partner vašich životných Everestov. Keď sa narodia, je to pre ne úplne nový svet. Ako majú vnímať, že sú hladné? Alebo sa zastaviť a odpočívať. Učia sa všetko, krôčik za krôčikom. Nie len deti, ale aj rodičia. Preto je tu Sunar, aby aj vám bol na začiatku niekto oporou. Sunar, pre deti a rodičov. Tu je čisto. Tu je 10. Tu je hotovo. Tu je láska. A tu je Gratus, multifunkčný kuchynský robot s nadčasovým dizajnom. Eta tu je doma. You love my cherry lips like a shark, I show my teeth. Ready or not. Tie najkrajšie nápady pre príjemné chvíle nájdete v DM.
Aj keď sa DPH zvyšuje, u nás nakúpite vždy výhodne. Až pri 5000 produktoch sme nezvýšili ceny. Váš nákup tak ostáva výhodný. Dlhodobo. Dal by som si... Kura. Kúpil si? Coop jednote teraz kúpite slovenské hlboko zmrazené kurča, dobrá cena len za 2,99 € a guľato zrnú ryžu tradičná kvalita za skvelú cenu 1,49 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Výpredaj! Z našej akcie spadne sánka aj vám. Rohová sedacia súprava za 699, matraci 1+1 zdarma za 149, alebo prikryvka z aloe vera len za 19,99. Möbelix, buďte in. Maybelline New York. Jednotka v maskarách na Slovensku poletí do vesmíru zo Sky High. Naše odvážne kadetky čaká misia, v ktorej otestujú astronomickú dĺžku, objem a vynesú svoje myhalnice až k hviezdám. Za mňa sa jej žiadna nevyrovná. Riasenka Sky High. Doprajte si efekt plnších pier s lifterduom, kontúrkou a leskom pre objem. Jedine od Maybelline New York. Teraflu poskytuje účinnú úľavu od 8 príznakov prechladnutia a chrípky a je pripravené účinkovať už za 10 minút. Teraflu. Zdravie si žiada starostlivosť a čas. Vyskúšajte sirup Teratus, ktorý je vedecky testovaný. Vytvára v hrdle ochrannú bariéru, vďaka ktorej upokojuje kašeľ. Teratus. Na suchý aj vlhký kašeľ. Ste pripravení na najnovší cenový megahit? Už od štvrtka. Paradajky koktejlové strapcové 500 gramov za €65 a rýža kilogram za €59. Máte radi mega zľavy? Máme ich v Kauflande. Kaufland. Peňaženka, kľúče, telefón, Celaskon. Batoh, noty, saxofón, Celaskon. Kočík, fľaša, Šimon, Celaskon. Keď odchádzaš von, nezabudni na Celaskon. Pravidelné užívanie Celaskonu Long Effect s postupným uvoľňovaním podporuje imunitu. Reklama na jogurt bežne vyzerá takto. V spomalených záberoch vidíte, aký je hustý, krémový a chutný. Ale vy to o zvolenskom smotanovom jogurte dobre viete a spoznáte ho aj so zatvorenými očami. Vyskúšali ste už všetky príchute? Doprajte si zvolenský smotanový jogurt každý deň. Zvolenský. A ozaj, broskyňu mango ste dnes už mali? Ani psa by som nevyhnal. Coop jednote teraz kúpite repkový olej Racion len za 1,55 €, popradskú mletú kávu Extra špeciál za 5,98 € a pivo Krušovice originál za skvelú cenu 55 centov. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Moja rodina sa o mňa stará, preto sa aj ja starám o nich. Naučil som ich používať sudokrém, pretože je nielen pre bábätká, ale pre každého. Moja drahá sestrička ho používa na upokojenie podráždenej pokožky, braček uličník na odreniny a deduška pomáha chrániť pred preležaninami. Sudokrém pomáha s rôznymi problémami pokožky a samozrejme aj mne pomáha liečiť plienkovú dermatitídu. Sudokrém Multi-Expert nie len pre bábätká, ale pre každého. You love my cherry lips, but like a shark I show my teeth. Ready or not, Tie najkrajšie nápady pre príjemné chvíle nájdete v DM. Aj keď sa DPH zvyšuje, u nás nakúpite vždy výhodne. Až pri 5000 produktoch sme nezvýšili ceny. Váš nákup tak ostáva výhodný. Dlhodobo. Čo? Také nízke ceny? Také nízke ceny. Také nízke ceny. Také nízke ceny? Máme senzačne nízke ceny, ktoré vás posadia. Nie čoskoro, ale už teraz. Kaufland. Nesieme vám štedrú 5G nádielku. K vybraným 5G smartfónom dostanete druhý iba za euro. K majstrovskému Xiaomi 14T vám pribalíme Redmi 13C 5G od Xiaomi. Už viete, komu spravíte radosť? O2. Vystriedaný už po 5 minútach. V poslednej dobe mám tlak vpravo pod rebrami a som unavený. Čo sa to so mnou deje? Myslíte na svoju pečeň?
Začnite sa o ňu starať pomocou Esenciale. Unikátne zloženie, ktoré pôsobí bunku po bunke pre podporu prirodzenej regenerácie pečene. Esenciale. Podporte regeneráciu svojej pečene bunku po bunke. Vďaka Fortune už zápasy nebudú nuda. Pretože si ich môžeš poriadne vylepšiť. Z jedného zápasu si tak spravíš množstvo zážitkov. Stačí, keď si napríklad stavíš, koľko rohov či gólov padne. Stav si s Betbuilderom a o poriadnu zábavu máš postarané. Fortuna. Lahodná chuť čerstvého tvarohu a smotana. Pribináček. Chuť plná radosti. Dôvod, prečo je znova v bazéne. No predsa second hand plavky od tvojho drobca. Predajom na Vintage sa život tvojich kúskov začína odznova. Len ich nafoť, nahraj a predaj bez poplatkov. Nenosíš to? Predaj to. Poznaj výhody Listerin. Vlak nemusí byť vidieť, ale je tam. Listerin redukuje povlak 5-krát viac než iba samotné čistenie zubnou kefkou a dentálnou niťou. Pre čistejšie ústa čistenie dokončí Listerin. Klapkárt vám šetrí peniaze. Teraz Klapkárt, Tesco kurča, kilo len za 2,39, Gambrinus 10 len za 59 centov a bravčové stehno bez kosti, kilo len za 3,99. Tesco. Čo? Také nízke ceny? Máme senzačne nízke ceny, ktoré vás posadia. Už od štvrtka pribináček 70 gramov za 44 centov, Nescafé Dolce Gusto od 88 gramov za 4,49 a K-Classic toaletný papier 8 kusov za €99. Kaufland. Sofia vie, ako minúť menej a získať pritom viac. Jej tajný hack? Vinted. Nájdi lacnejšie second-handové kúsky a získaj viac. Stiahni si Vinted. Mami, čo to je? To je nová mrožia pochúťka. Čože? Chceš? Je plná tvarohu a jahôd. Čože? Nový dezert od Mroža. Plný tvarohu a jahôd. Zníženie DPH? A čo tak zníženie cien o 50%? Príďte si k nám radšej po naozaj veľké 50% zľavy. Nakúpte výhodne čučoriedky 250 gramov za €99 a nátierku Hamé za 38 centov pri kúpe od 2 kusov. Bila, v kvalite sa vyznáme. Cestovanie za exotikou nikdy nebolo komfortnejšie. Leďte s nami z Bratislavy moderným Airbusom A330 s možnosťou business class a relaxujte na plážach Dominikánskej republiky. Objednáte u vášho predajcu alebo na Fisher.sk. Pop Chips. Keď máš chuť, máš krtiť. Pop Chips. Chrumkavé, zemiakové, nevyprážané. Vyskúšaj novinku. Pop Chips. Dal by som si... Kura. Kúpil si? Coop jednote teraz kúpite slovenské hlboko zmrazené kurča, dobrá cena len za €2,99 a guľatú zrnú ryžu tradičná kvalita za skvelú cenu €1,49. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov, chuť zrodená z horského mlieka. V zime je zima. Je to pravda, ale ako sa zahriať? Ovečkáreň. Tam teraz majú huňatý výpredaj, obľúbené kúsky z ovčej vlny kúpite so zľavami až 50%. Komu je zima, nech tam ide. Ovečkáreň.sk. Bezchybný e-shop pre celú rodinu. Čo? Také nízke ceny?
také nízke ceny? Také nízke ceny. Také nízke ceny? Máme senzačne nízke ceny, ktoré vás posadia. Nie čoskoro, ale už teraz. Kaufland. Objavte Activiu v novom a starajte sa o svoje zdravé zažívanie. Vychutnajte si krémovú textúru s lahodnými kúskami ovocia, miliardy probiotík a vápnik pre ešte lepší pocit. Spoľahnite sa na 3 benefity Activie každý deň a zažite zdravé zažívanie. Dobrý pocit začína vnútri. Activia. Max môžete sledovať aj doma. Aj v novom roku sa s vami podelíme Orange TV a optický internet na 6 mesiacov zadarmo. A k tomu vám pribalíme HBO a Max. Orange je tu. Poznaj výhody Listerin. Vlak nemusí byť vidieť, ale je tam. Listerin redukuje povlak 5-krát viac než iba samotné čistenie zubnou kefkou a dentálnou niťou. Pre čistejšie ústa čistenie dokončí Listerin. Pri bolesti hrdla si vezmite Doritricin s obsahom lokálne pôsobiaceho antibiotika. Rýchlo tlmí bolesť hrdla, bojuje s baktériami a lieči vaše zapálené hrdlo. Čas pre seba a vašu rodinu nie je čas na bolesť hrdla. Doritricin. Jediný voľnopredajný liek na bolesť hrdla s obsahom lokálne pôsobiaceho antibiotika. Dostupný v 2 príchutiach. Clubcard vám šetrí peniaze. Teraz Clubcard mandarínky len za €49, zemiaky neskoré len za 79 centov, paradajky 500 gramov len za €19 a ešte oveľa viac. Tesco. V Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už od štvrtka napríklad maslový croissant iba 45 centov za 75 gramov. Vybrané mäsové výrobky značky Peacock Pure so zľavou až 25% cez Lidl Plus. A navyše, Jakobs Velvet instantná káva lacnejšia až o 54% iba 5,49. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny. Toto je Emma a toto je jej imunitný systém, ktorý občas potrebuje podporiť. Actimel obsahuje vitamíny D a B6, ktoré sa dostanú do čriev. Odtiaľ sa vstrebávajú do krvného obehu, aby podporili imunitné bunky. Actimel, podporuj svoj imunitný systém. Objav nový Actimel Triple Action. Triple Action pre trojitú podporu. To bolo naozaj skvelé. To sme my. Náš rok. Moja CV fotokniha. Clubcard vám šetrí peniaze. Teraz Clubcard, Rama len za €69, Jogobela viac druhov len za 35 centov, Sir Gouda len za €79 a ešte oveľa viac. Tesco. Vyberte si z našej ponuky smartfónov k paušálu Plus s nekonečnými dátami a my vám k tomu pribalíme druhé zariadenie iba za €1 aj po novom roku. Orange je tu. Dôvod, prečo je znova na cestách? No predsa second hand ruksak od teba. Predajom na Vinted sa totiž život tvojich kúskov začína od znova. Len ich nafoť, nahraj a predaj bez poplatkov. Nepoužívaš to? Predaj to. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov, chuť zrodená z horského mlieka. Max môžete sledovať aj doma. Aj v novom roku sa s vami podelíme Orange TV a optický internet na 6 mesiacov zadarmo. A k tomu vám pribalíme HBO a Max. Orange je tu. Toto je pán Kreolan. Je s vami v situáciách, keď je vám po jedle ťažko. To môže byť spôsobené nedostatkom enzýmov. Pán Kreolan Forte vám dodá tráviace enzymy a zbaví vás pocitu ťažkosti a plnosti. Pán Kreolan Forte, aby trávenie nebolo trápenie. Make a choice, make a choice, make a choice right now. Make a choice, make a choice, make a choice right now.
Najlepšie ponuky vo výpredajoch nájdete na Heureke. Vďaka funkcii skutočných zliav ľahko uvidíte, pri ktorom tovare cena klesla najviac. Vyberajte múdro. Vyberajte úžasne na Heureka.sk alebo v aplikácii. Heureka. A čo vaše slabé stránky? Zabúda si 10. Babé. Len papáj. Babičky odporúčajú Riso, 10. od Millera, čo skvele chutí. Ani psa by som nevyhnal. Coop jednote teraz kúpite repkový olej Ratil len za 1,55 €, popradskú mletú kávu Extra špeciál za 5,98 € a pivo Krušovice originál za skvelú cenu 55 centov. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Cestovanie za exotikou nikdy nebolo komfortnejšie. Leďte s nami z Bratislavy moderným Airbusom A330 s možnosťou business class a relaxujte na plážach Dominikánskej republiky. Objednáte u vášho predajcu alebo na Kartágo.sk. Na konci tejto reklamy bude tvoj upchatý nos znova voľne dýchať. Nosový sprej Nasivin Soft ho uvoľní už do 25 sekúnd. Pôsobí priamo na upchatý nos a znova ti umožní voľne dýchať. Koniec reklamy, koniec upchatého nosa. Nie len rýchlo, rýchlo ako Nasivin. Je prima mať niekoho na blízku. Je prima si pomáhať. Je prima dokázať spolu veľké veci. Je prima meniť klientov na priateľov, ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Prima banka. Banka aj pre podnikateľov. A teraz s podnikateľským účtom zadarmo. Prima banka. Poznáte ten pocit, keď sa riad neumie a treba ho umývať znova? Ja nie. To vďaka Jari Platinum Plus. Riad nenamáčam ani ho znova neumývam, len ho dám dnu a dokonca aj pri rýchlom programe. Kapsuly Jar Platinum Plus majú jedinečnú kombináciu účinných tekutín a posilňujúceho prášku. Takže keď dáte umyť toto, dostanete toto aj pri rýchlom programe. Znova umývať. Už nikdy viac. Naše číslo 1 v umývaní zaschnutých zvyškov jedla. Cestovanie za exotikou nikdy nebolo komfortnejšie. Leďte s nami z Bratislavy moderným Airbusom A330 s možnosťou business class a spoznajte krásy neprebádaného Vietnamu. Objednáte u vášho predajcu alebo na Fisher.sk. Keď beriete veľa bielizne naraz, šetrite elektrinu. Ale čím dlhšie čakáte, tým viac škvrny zaschnú. Kapsuly Ariel Extra Clean so silou na odstraňovanie škvrn sa vo vode rýchlo rozpustia a odstráňa špinu, aby oblečenie vypraté v plnej práčke bolo krásne čisté a voňalo úžasne sviežo. Ariel Extra Clean. Uchovávajte mimo dosahu detí. Tu si ukážeme, ako by sme mohli optimalizovať segmentáciu trhu. Chceš byť inde? S radosťou! Nová tyčinka Joya v 4 príchutiach. ZzzQuil Natura uvádza šampióni každého dňa. Zlatá medaila v šprinte do výťahu? Nie, len sa lepšie vyspala. Vďaka želé ZzzQuil Natura s melatonínom. Vyspite sa na medailu a staňte sa šampiónom každého dňa. Teraz je ZzzQuil vo forme spreja a bez cukru. Vyskúšajte nový ústny sprej na zaspávanie. Nadýchnite sa intenzívnej vône Lenor Parfum Therapy. Technológia parfumového oleja vytvára intenzívny parfém, ktorý s vami ostane až do večera. Lenor Parfum Therapy. 3-krát dlhšie trvajúca sviežosť. Vyskúšajte nový rad od Lenoru. Dlhotrvajúca sviežosť inšpirovaná talianskou krajinou. Clubcard vám šetrí peniaze. Teraz Clubcard, Tesco cestoviny len za 59 centov pri kúpe 2 kusov. V Tesku sme znížili DPH z 10 na 0% na stovkách potravín. Tesco. Vieš, čo by som si teraz prijala? Ja to viem. Veď láska ide cez žalúdok. Ochutnajte Bambino originál s modrým syrom alebo s parenicou. Bambino, pravá chuť syra.
Starý Kubo farmu mal, jaho, a na tej farme ženu mal, jaho. A tá farma s účtom zdarma investovať, sliepky chovať, keď zateká hypotéka. Traktor ber na úver, zaplatím pipnutím a do kura krákora behá po dvore. Moja Beťka plače doma v komore. Čo? A ty prečo plačeš? Ale rozliala som hrniec mlieka. Nevadí, kravička nám znesie iné. Fiobanka vám padne do noty. U nás máte všetko na jednom dvore. Od bežného účtu až po investície. Fiobanka. Pre všetky pozemské radosti. Fio. Keď sa narodia, je to pre ne úplne nový svet. Ako majú vnímať, že sú hladné? Alebo sa zastaviť a odpočívať. Učia sa všetko, krôčik za krôčikom. Nie len deti, ale aj rodičia. Preto je tu Sunar, aby aj vám bol na začiatku niekto oporou. Sunar. Pre deti a rodičov. Power Sprayer odstraňuje masnotu v celej kuchyni. Pred umývaním už nemusíte namáčať ani predumývať. Účinný spôsob boja s masnotou bez námahy na čistý riad aj kuchyňu. Power Sprayer. Stačí raz stlačiť a masnota nemá šancu. Je prima mať niekoho na blízku. Je prima si pomáhať. Je prima dokázať spolu veľké veci. Je prima meniť klientov na priateľov, ktorí sa na vás môžu vždy spoľahnúť. Prima banka. Banka aj pre podnikateľov. A teraz s podnikateľským účtom zadarmo. Prima banka. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. Väčší výber, lepšie ceny, najlepšie zľavy. XXXL výpredaj. Zľava 30% na výpredajové produkty. Vyprázdňujeme sklady, tak sa poponáhľajte. XXX ľudsdomí nábytku. Tie s tou červenou stoličkou. Teraflu poskytuje účinnú úľavu od 8 príznakov prechladnutia a chrípky a je pripravené účinkovať už za 10 minút. Teraflu. Zdravie si žiada starostlivosť a čas. Vyskúšajte sirup Teratus, ktorý je vedecky testovaný. Vytvára v hrdle ochrannú bariéru, vďaka ktorej upokoľuje kašeľ. Teratus. Na suchý aj vlhký kašeľ. Klapkárt vám šetrí peniaze. Teraz Klapkárt, Tesco kurča, kilo len za 2,39, Gambrinus desiatka len za 59 centov a bravčové stehno bez kosti, kilo len za 3,99. Tesco. Tu je čisto. Tu je desiata. Tu je hotovo. Tu je láska. A tu je Sonar. Písavač so silným výkonom, flexibilným klbom a mopovaním. ETA tu je doma. Dôvod, prečo je znova na cestách? No predsa second hand ruksak od teba. Predajom na Vintage sa život tvojich kúskov začína od znova. Len ich nafoť, nahraj a predaj bez poplatkov. Nepoužívaš to? Predaj to. Bača, vy v tejto hmle niečo vidíte? Nie, tak to vidíme rovnako. Pán vodič, všimli ste si značku? Samozrejme, to je značka Dobrá cena. Všimol som si už v obchode. Tak to bude drahá. Ale kdeže? Práve, že tieto značky kop jednoty sa oplatia. Cestou k výhodnému nákupu sú výrobky našich značiek. Sú cenovo dostupné a navyše teraz získate zľavu 10% na ďalší nákup. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. First Minute dovolenky za najvýhodnejšie konečné ceny a 2 deti úplne zadarmo. Satur. Bezstarostná dovolenka. Keď ti rande pokazí pálenie záhy, Renny s príchuťou pomaranča pomôže. Začína pôsobiť už od 40. sekundy. Maj Renny s príchuťou pomaranča vždy po ruke. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj,
to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov, chuť zrodená z horského mlieka. V Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už od štvrtka napríklad maslový croissant iba 45 centov za 75 gramov. Vybrané mäsové výrobky značky Peacock Pure so zľavou až 25% cez Lidl Plus. A navyše, Jakobs Velvet instantná káva lacnejšia až o 54% iba 5,49. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny. Objavte množstvo novoročných prekvapení z Magenta Moments pre všetkých zákazníkov. V Telekom aplikácii v časti Moments nájdete výhodné ponuky, súťaže či zábavné hry po celý rok celkom zadarmo. Čo? Také nízke ceny? Máme senzačne nízke ceny, ktoré vás posadia. Už od štvrtka rybináček 70 gramov za 44 centov, Nescafé Dolce Gusto od 88 gramov za 4,49 a K-Classic toaletný papier 8 kusov za euro 99 centov. Kaufland. Toto je pán Kreolan. Je s vami v situáciách, keď je vám po jedle ťažko. To môže byť spôsobené nedostatkom enzýmov. Pán Kreolan Forte vám dodá tráviace enzymy a zbaví vás pocitu ťažkosti a plnosti. Pán Kreolan Forte, aby trávenie nebolo trápenie. Max môžete sledovať aj doma. Aj v novom roku sa s vami podelíme o Orange TV a optický internet na 6 mesiacov zadarmo. A k tomu vám pribalíme HBO a Max. Orange je tu. Každé bábätko je jedinečné. Sú tie, čo plačú, tie, čo sú spokojné, aj tie, ktoré skúšajú svoju imunitu. Inšpirovaný tajomstvom materského mlieka prispôsobujeme naše následné mlieka vám a vašim deťom. Nutrilon. Pre podporu imunitného systému každého bábätka. Tu je čisto. Tu je 10. Tu je hotovo. Tu je láska. A tu je Gratus, multifunkčný kuchynský robot s nadčasovým dizajnom. Eta tu je doma. Make a choice, make a choice, make a choice right now. Make a choice, make a choice, make a choice right now. Najlepšie ponuky vo výpredajoch nájdete na Heureke. Vďaka funkcii skutočných zliav ľahko uvidíte, pri ktorom tovare cena klesla najviac. Vyberajte múdro. Vyberajte úžasne na Heureka.sk alebo v aplikácii. Heureka. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov, chuť zrodená z horského mlieka. Dal by som si... Kúra, kúpil si? Coop jednote teraz kúpite slovenské hlboko zmrazené kurča, dobrá cena len za 2,99 € a guľatú zrnú ryžu tradičná kvalita za skvelú cenu 1,49 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. V zime je zima. Je to pravda, ale ako sa zahriať? Ovečkáreň. Tam teraz majú huňatý výpredaj, obľúbené kúsky z ovčej vlny kúpite so zľavami až 50%. Komu je zima, nech tam ide. Ovečkáreň.sk. Bezchybný e-shop pre celú rodinu. Vyberte si z našej ponuky smartfónov k paušálu Plus s nekonečnými dátami a my vám k tomu pribalíme druhé zariadenie iba za 1 € aj po novom roku. Orange je tu. Máte horúčku, necítite sa dobre a napriek tomu musíte fungovať.
Panadol Extra je vďaka pridanému kofeínu a technológii Optizorb pripravený začať pôsobiť už o 5 minút a poskytuje účinnejšiu úľavu od horúčky a bolesti. V momente, keď sa vám uľaví, sa zdá všetko razom jednoduchšie. Panadol. Objavte riešenie na horúčku a bolesť pre celú rodinu. Peňaženka, kľúče, telefón, Celaskon. Batoh, noty, saxofón, Celaskon. Kočík, fľaša, Šimon, Celaskon. Keď odchádzaš von, nezabudni na Celaskon. Pravidelné užívanie Celaskonu Long Effect s postupným uvoľňovaním podporuje imunitu. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov. Chuť zrodená z horského mlieka. Ešte ste nevyskúšali O2 paušál na mesiac zadarmo? Aktivujte si ho v O2 aplikácii za pár minút. Je to jednoduché a bez viazanosti. Pretože nám záleží. O2. V zime je zima. Je to pravda, ale ako sa zahriať? Ovečkáreň. Tam teraz majú huňatý výpredaj, obľúbené kúsky z ovčej vlny kúpite so zľavami až 50%. Komu je zima, nech tam ide. Ovečkáreň SK. Bezchybný e-shop pre celú rodinu. Ani psa by som nevyhnal. Coop jednote teraz kúpite repkový olej Raciel len za 1,55 €, popradskú mletú kávu Extra špeciál za 5,98 € a pivo Krušovice originál za skvelú cenu 55 centov. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Idem si dať pauzu. Hej, má... My cherry lips, like a shark, I show my teeth. Ready or not, Tie najkrajšie nápady pre príjemné chvíle nájdete v DM. Aj keď sa DPH zvyšuje, u nás nakúpite vždy výhodne. Až pri 5000 produktoch sme nezvýšili ceny. Váš nákup tak ostáva výhodný. Dlhodobo. Moja rodina sa o mňa stará, preto sa aj ja starám o nich. Naučil som ich používať Sudokrém, pretože je nielen pre bábätká, ale pre každého. Moja drahá sestrička ho používa na upokojenie podráždenej pokožky, braček uličník na odreniny a deduška pomáha chrániť pred preležaninami. Sudokrém pomáha s rôznymi problémami pokožky a samozrejme aj mne pomáha liečiť plienkovú dermatitídu. Sudokrém Multiexpert nielen pre bábätká, ale pre každého. Ema má mamu. Mama má Emu. Ema má najanimátora. Mama má drink. Tato má pokoj. Teta nemá plavky, more nemá chybu a pohoda nemá konca. A na starostlivosť od Saturu nemá nikto. First Minute dovolenky za najvýhodnejšie konečné ceny a 2 deti úplne zadarmo. Satur. Bezstarostná dovolenka. Výpredaj! Z našej akcie spadne sánka aj vám. Rohová sedacia súprava za 699, matraci 1+1 zdarma za 149, alebo prikrývka z aloe vera len za 19,99. Möbelix. Buďte in. Everest nie je len jeden. Len si spomente na tie vaše. Momenty, keď ste zvládli ťažkú skúšku, či rozbehli svoj prvý biznis. Keď ste sa nasťahovali do svojho. Konečne pozvali toho druhého na rande. Alebo keď ste si s rodinou užili vysnívanú dovolenku. Dobrý pocit však? Tak ako sme na ceste na Everest podporili prvú Slovenku, podporíme aj vás. Sme Slovenská sporiteľňa, partner vašich životných Everestov. Pripravte sa na víkend v Lidli zadarmo. Urobte si miesto v skrinkách. A v garáži? No preto všetkým si urobte miesto
skladničke. Pretože tento víkend môžete získať veľa zadarmo. Preto už od piatka kola pomarančová limonáda alebo tonik iba 66 centov pri kúpe 4 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. Anglický rožok len 66 centov pri kúpe 2 plus 1 zadarmo z Lidl Plus. A navyše toaletný papier iba 2,4 € za 8 kotúčikov pri kúpe 2 plus 1 zadarmo z Lidl Plus. Taký je víkend v Lidli zadarmo. Vyberte si z našej ponuky smartfónov k paušálu Plus s nekonečnými dátami a my vám k tomu pribalíme druhé zariadenie iba za 1 € aj po novom roku. Orange je tu. Toto je Ema a toto je jej imunitný systém, ktorý občas potrebuje podporiť. Actimel obsahuje vitamíny D a B6, ktoré sa dostanú do čriev. Odtiaľ sa vstrebávajú do krvného obehu, aby podporili imunitné bunky. Actimel, podporuj svoj imunitný systém. Objav nový Actimel Triple Action. Triple Action pre trojitú podporu. V Lidli nájdete čerstvé ovocie a zeleninu každý deň za nízke ceny. Od štvrtka napríklad čučoriedky so zľavou až 50% iba 99 centov za 125 gramov. Bravčová panenka lacnejšia až o 30% len 6,99 za kilogram. A navyše maslo so zľavou až 35% iba €1,85 za 200 gramov. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny. Pri bolesti hrdla si vezmite Doritricin s obsahom lokálne pôsobiaceho antibiotika. Rýchlo tlmí bolesť hrdla, bojuje s baktériami a lieči vaše zapálené hrdlo. Čas pre seba a vašu rodinu nie je čas na bolesť hrdla. Doritricin. Jediný voľnopredajný liek na bolesť hrdla s obsahom lokálne pôsobiaceho antibiotika. Dostupný v 2 príchutiach. Dôvod, prečo je znova v bazéne. No predsa second hand plavky od tvojho drobca. Predajom na Vintage sa život tvojich kúskov začína odnova. Len ich nafoť, nahraj a predaj bez poplatkov. Nenosíš to? Predaj to. Zníženie DPH? A čo tak zníženie cien o 50%? Príďte si k nám radšej po naozaj veľké 50% zľavy. Nakúpte výhodne Nescafé Classic Crema 200 gramov za 4,44 € a extra veľké pomelo kus za 2,49 €. Bila, v kvalite sa vyznáme. Max môžete sledovať aj doma. Aj v novom roku sa s vami podelíme o Orange TV a optický internet na 6 mesiacov zadarmo. A k tomu vám pribalíme HBO a Max. Orange je tu. V zime je zima. Je to pravda, ale ako sa zahriať? Ovečkáreň. Tam teraz majú huňatý výpredaj, obľúbené kúsky z ovčej vlny kúpite so zľavami až 50%. Komu je zima, nech tam ide. Ovečkáreň SK. Bezchybný e-shop pre celú rodinu. Poznaj výhody Listerin. Vlak nemusí byť vidieť, ale je tam. Listerin redukuje povlak 5-krát viac než iba samotné čistenie zubnou kefkou a dentálnou niťou. Pre čistejšie ústa. Čistenie dokončí Listerin. Bača, vy v tejto hmle niečo vidíte? Nie. Tak to vidíme rovnako. Pán vodič, všimli ste si značku? Samozrejme, to je značka mamičkine dobroty. Všimol som si už v obchode. Tak to bude drahá. Ale kdeže? Práve, že tieto značky kop jednoty sa oplatia. Cestou k výhodnému nákupu sú výrobky našich značiek. Sú cenovo dostupné a navyše teraz získate zľavu 10% na ďalší nákup. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Vo výpredaji je aj všetka akutechnika. Jedna batéria pre 16 strojov. Napríklad výkonná akukosačka s centrálnym nastavením výšky. Alebo táto skvostná píla s reťazou Oregon. Povianočný výpredaj všetkého. Mountfield. V Lidli vždy ušetríte, pretože má každý deň nízke ceny. Už od štvrtka napríklad maslový croissant iba 45 centov za 75 gramov. Vybrané mäsové výrobky značky Peacock Pure so zľavou až 25% cez Lidl Plus. A navyše Jakobs Velvet instantná káva lacnejšia až o 54% iba 5,49. Sme jednotkou v ponuke kvalitných výrobkov za nízke ceny. Potvrdzuje to aj ocenenie Best Buy. Lidl. Každý deň nízke ceny.
Ešte ste nevyskúšali O2 paušál na mesiac zadarmo? Aktivujte si ho v O2 aplikácii za pár minút. Je to jednoduché a bez viazanosti. Pretože nám záleží. O2. Toto je Sofia. Vie, ako minúť menej a získať pritom viac. Jej tajný hack? Vinted. Nájdi second-handové kúsky svojich obľúbených značiek za úžasné ceny a získaj viac za tie isté peniaze. Zaplať menej, získaj viac. Stiahni si apku Vinted. Čo? Také nízke ceny? Máme senzačne nízke ceny, ktoré vás posadia. Už od štvrtka. Hrozno-biele bezkôstkové 500 gramov za 2,77 a kurča bez drobov kilogram za 2,29. Kaufland. To bolo naozaj skvelé. To sme my. Náš rok. Moja CV fotokniha. V zime je zima. Je to pravda, ale ako sa zahriať? Ovečkáreň. Tam teraz majú huňatý výpredaj. Obľúbené kúsky z ovčej vlny kúpite so zľavami až 50%. Komu je zima, nech tam ide. Ovečkáreň SK. Bezchybný e-shop pre celú rodinu. Dal by som si... Kúra. Kúpil si? V Coop jednote teraz kúpite slovenské hlboko zmrazené kurča, dobrá cena len za 2,99 € a guľatú zrnú ryžu tradičná kvalita za skvelú cenu 1,49 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Vyberte si z našej ponuky smartfónov k paušálu Plus s nekonečnými dátami a my vám k tomu pribalíme druhé zariadenie iba za 1 € aj po novom roku. Orange je tu. Tu na Liptove som ja doma. Tu sa mi to najviac páči. Ten pokoj, to ticho, krása. Liptovská parenica je z horského mlieka, v ktorom sú všetky tie bylinky tu nás hôr. Preto je taká lahodná a chutná. Liptov. Chuť zrodená z horského mlieka. Zlatý bažant už nie je to, čo býval. Ponovom je... Solíne nachmelený. Konečne horký. Počkať, veď je suchý január. Uctíte si ho 0,0, alebo si budete aj naďalej vychutnávať 12. So Zlatým bažantom máte na výber. Bez kompromisov. Zlatý bažant. First Minute dovolenky za najvýhodnejšie konečné ceny a 2 deti úplne zadarmo. Satur. Bezstarostná dovolenka.